malé kozičky. Po tuto. Po tu. Kozičky malé. Nechoď tam. Tuto im dáme papať, poď, dedo. Malé kozičky sú tu. No. Poď zavolám. Počkaj, babka ich zavolá. Zavolaj ich. Ideš, už ide ku tebe, hen. Neko, padneš dole. Ne, Kam ideš? bojím sa. Neboj, čo tam je plot. Plot? Tak, Tak. Hen. vieš? Ideš, hen. Že babka ti to otvorí. Lebo on čaká papať, vieš? Áno. No šup. Mhm. Daj na zem, daj babičke takto. Čo chceš? No poď. Hm? No poďte, na, poďte. Poďte, no, počkaj. Si môj maličky. Na. Neke. Ale už budú papať. No poď aj ty. Vyvolaj tak. Poď so mnou, padneš dozadu, kúkaj dozadu. Tu poď blízko, neboj Poď so mnou. No poď. Poď tuto. Mé. Daj mu papať tomuto. Májete. Daj ty papať. Počkaj. Poď tomuto veľké, oni sú prejedení, dáme druhým, poď. Čo? Tomuto daj papať, poď. Oni nechcú od teba. Ne. Tami. Ešte tami. Ne? Ešte tami. Ne, pohľadkaň moju.